čaše a orga... Hit. Prste! Ešte, modré! George Soros, kurva! Mále kokot! Píči, škoda, to mohlo Kámo, ísť do modré, píše. zlaté mohlo ísť, no. Kokot. Kámo, Ešte ešte- jeden screenshot mi príde. Ešte jeden screenshot mi príde. Ja mám vyjebe. A dosť. Ty kokot! Ty kokot, už som to zlakol. Čo ti je? Ale nemôže to byť, myslím, že 0x. Aha. Ty kokot! O, Štvoristo. štúri sa, no. Kým s čím zmutím? Tu. 5. 10. Ty kokot, kaký 5? Malo, to má... Ty kokot! Veľké. 10. Tu pič ešte! No, ešte! Poď! A že pravá strana je na piču, ty kokot. Ty Bang. piču! Lokin! Poď! Maxwin. Štvorisok! Štvorisok! Zlatý. Ty debil! Štvorisok! Zlatý. S kým s čím Štvorisok! zmutím? Štvorisok! Štvorisok, pán Soroš! Kurva málo! Bang. To je 18 000? Moja pravačka. Ty Moja pravačka kokot! zapomôže. Moja pravačka, chalani. Max, Slušné. pár názor? Hejt. Proste ja som tu prebol, no. Ja to nechápem, fakt, to je tu skoro ne. Poď, X-Bomb! X-Bomb odjeb, poď! No! No, aspoň dáš King all the way, ako nie je to multi tu, ale to by malo byť desina, nie? Nice. Ale kokot. Ak ste ešte neposreli, tak na mojom Discorde rozdávam cez 50 000 doláčov pre mojich hráčov, pre viac infa a 100 free spinov a 25 doláčov za free. Joinite Discord digilomitko Otocky alebo kúpite stránku zianverewards.com. Boss. Kurva, Lokin do piče. Ja tu pijem, oni fajčia pole, nikto sa nedrží slušnej role. Zajtra to bude všetkých bolieť, zajtra to bude všetkých bolieť. Jeden alkáč, druhý feťák, tretí automaty, štvrtý keťák, piatý bohatý a šiestý bezďák, siedmy je fajn. Nice, double. Som potrebovali. Piče, to mohlo itnúť. No, nice, pomaň. 4 dole, chlapi, to pič, prosím. 4 dole. Ho, 5, ho. Chlapské multi iba. Chlapské multi, prosím. Nie, chlapské multi. Prečo tak málo? Do piče. To je myš nepí. Mid. Ale nie, dobre chlapi, dobre. Bang! Nie. Ok, aspoň. Poďme, kámo. Grand ako Millardovi, jeden grand chlapský ako Millardovi. Aj Major by som dobral názor. Coiny, chlapské. Coin. Na zožere! Čo? Bang! To proste musíš z rešpektu reálne musíš dať back to back. Ja verím. Teraz si myslím, že každý môže byť Maxwin. Najväčšia vida bol myslím, že outsource, to bolo 312 000, ak si dobro. Hej, ale potom som aj tak bol, akože spínam viac a tak sa to vodla. Ty kokot, ale podri sa. No ty Ja svíral majú 200 back to back? 200 niečo svíral a potom ti padol, si dal ten pin a padol ti 300. Asi je to moja najväčšia výhra, no, úprimne. Minimálne s multiplayom, hej, vieš. O ty! Esa? Počkaj, Esa, ty debil. Esa to je tak 20 litrov Dobre, minimálne. Počkaj, Esa je to tak... Je to Esa, určite. Ty kokot! Bolo to hitlo to. Ty kokot. Čo ti jebe? Kámo, to je to vyhrané. Čo ti jebe? A vy ste neveriči proste. Kámo, ja viem čo robím. Ja viem proste čo robím, chápeš? Kurva.
To je v piči. Dneska je čo za deň? Útorok? Útorky sa vyberá potom. Aha, 300k. Počkaj, keď či už To by super rád, že... Zelené! Slivky! Piče, málo, málo. Ideš sa ani málo, to piče, málo. Ešte. Teraz! Tuj! Kámo, tuj! Srdečka 1000! Keby na srdečka 1000 je to max, to by bolo koľko chlapi max? Čo ti jebe? Hrozno. 1000! Fialové 1000! Kámo, to čo je za skript? 1000! Srdečka čo? To nie je zlé! Bang! Kámo, mám v piči dopamín. Kámo, mi tu strieľa. Bombs, vyne, modré. Srdečka, hrozno. Ešte. Kámo, 3 litrov to profitu, no poď! Kámo, čo je dneska ty za deň? Bang. Ešte? Dyne malé 1000? No môže, retrik dyne 1000? Plums? Oh, ty kokot. 70k. Čo si kokot? No za pol skúsim ho takto štuchnúť. Ach, je to piče. O, počkaj, Lokin. Počkaj. Modré, pil. OK, pod. Ho! 5! Not bad! To je už money back, skoro. OK, 6 pinov má celkom decent only. Kámo, dneska je to tá vyberačka chlapi. Ty kokot, pod. Ho! Huge! Nie, kámo, to nie je real. Som ja Za chvíľku mil, no. Za chvíľku mil. A ešte garantovaný jeden. Ty kokot. Počkať. Kámo, Maxi! To piče! Vystať? To piče! Kámo, keby to Max bol! Kámo, to keby to... Ešte, Počkaj, kámo, to čo je? To čo je za skript? Ešte... Dva? Bang! Čo ti jebe? A zaraz ešte doma nie. Čo za vec? Max bol? Max bonus, chlapi. Max bonus. No nič, ticho. Lokino, pesničku nejakú dobrú, nie? Nie. Nie, hudbu, ne. Dobre, iba Lokin, chlapi. Smajlíky do chatu, kto je verič. A kto ešte nemal like, dajte like a odber do piči. Nie teraz. Keby dáš 4 superskety, tak čo? Keby dáš 4 superskety, tak čo? Tak to je 8 mil? Či 8? Nie, 8 či 80? 50 000 x, počkaj. Koľko je 160 krát 50 000? 160 krát 5 je koľko? 800? Ale 8 mil. Lebo 16 krát. 8 mil by to bolo. Jeblo. To sa akože asi nie, ale... A som mil. Traf. To? Dobre. Zelené? Zelená hourglass. Modrá hourglass čaše? Ty debil. Pič. Skúrané krám. Počkaj, Lokin. Hourglass, zlaté. Modré? To piče. Poďme Lokin. Chápi, toto môže byť ono. Poďme na to. Tu piči čaše fialové. Poď. Prosím, Gates. Zelené, zlaté prstne. Zlaté, no. Vanov. To. Počuť, tam bol poriadny. Hourglass. Kam crowny nejaké, alebo dačo. A, Crowny teraz zep! Crowny zep! čo ti pekne zep? Crowny kde? Jebe furt bol, crowny nikde. Zlaté hourglass, čo? Ty kokot! Zelené, zlaté. Crowny by boli koľko, ty by boli za... 1600, nie? Či? Čo? Krát, Čo ti jebe? koľko, 170 či koľko? No, to by bolo Bolo strašné. 320k, nie?
Aha. Okej, juicer chlap. Jo, no. Môže byť. Zia, prečo Ale hráš ja som pičil. Chápem si na trošku lok. No. Počuj, anglicky, aký bude do piči stream? To neviem, no ty kokos, ešte nebude asi nejaká tutovka. Ale však toto je už po tom piči, vieš, teba to ani nebaví točiť sa tie, alebo ja tam, vieš, ja som to mal dneska tak, že nie na kokote, ale že som bol taký, vieš, že ešte tie výhry a zo všetkého a proste už kámo som mal takú tú hranicu posunutú strašne. Salto je zelené? Piče, traf? Prsten zep? Fiole? Počkaj. Ticho. Vy kochoti. Magzin ale. Musím. Prosím. Daj ešte. Prosím. Ešte. Hit krávny. To je Max. To musí byť Max. Počkaj, Čaše. zlatý. Čaše. Čaše. Jedna. Nie. To je koko. Málo. Tiebe. Piče. Ešte. Prosím vás, Pin. Co? Dáme, to nemôže maxnúť. Jak to nemôže maxnúť? Tej piče. Ale bang, ty kokot. Ty kokos, ja zdохnem. Co tiebe? Zia, ty kokot. About that, catch me outside, how about that? Daj mi love, daj mi preč, daj mi love, daj mi hneď, daj mi love, nechcem fet, ja chcem Bentajku, Huracán, ja chcem Porsche, Cayenne Macan, lebo stále kurva Macan. Moto môjho dnešného dňa nikdy to neprežijem s ním neskončí ako iným barom, lebo ja som si tiež myslel, že mi policajt ako blondor a skočil som. Z vlastnej vole, catch me outside, how about that? Catch me outside, how about that? Catch me outside, how about that? Ja myslím, akože tieto pičoviny, čo sa píšu v čete, takže ja to beriem tak, že 80% to je troll, ale tak 20% podľa mňa niektorí real sú takí, že proste blázni, čo mi to takéto veci spravili. A jeden z nich je podľa mňa Justice, čo mi toto píše. Lebo to akože nie je šanca, že ten kokot by si vymyslel takéto pičoviny, že on isto musel také kokotiny robiť z toho. Je to ako... Taká pičovina, kamže... Plus dvojky chlapské. Ty kokot, krásne za... Čo ti jebe? Ja neviem, sa nám pošli fotku, Maxovi. Si nafúkaný. Hit! Ty kokútku! Pú, chlapi, to je builder je kokot 472, x4. Piče, potrebujem to odjebať s Nadžom alebo s niečím dobrým, proste, poď. George! To je v piči. To keby odjebe zelené, chlapské. Hit! To môj Max! Prosím! Počkaj. Debil. Počkaj. Ty debil! To je huge. Nie, počkaj. To je zlaté. Kámo, to piče, škoda, že ty X, keby dal X-ovi zlaté, tak je to over, chlape. Nač, druhý. Zelený, zlatý. Zlatý, to je Max! Zlatý. Ja som to maxnul, nie? Jebe. Kámo, do piče. Yes. Kurva, chlapi. Vydarilo sa to. Čo ti jebe? Ziam, ty kokot. Na posledný bonus. Ty kokot. Neverí či kde? Čo ti jebe? Kvôli Maxovi, bo to...